Markíza. A teraz čosi o rebríčku, v ktorom je Slovensko na poprednom mieste. Vo svete patríme k špičke v doplácaní za zdravotnú starostlivosť. To, že si veľkú časť nákladov platíme v hotovosti, neznamená záťaž len pre naše peňaženky, ale podľa analytikov aj pre naše zdravie. Toto je v lepšom prípade zabité predpoludnie, no a v horšom reálna prekážka v získaní zdravotnej starostlivosti. Ak máte byť o hodinu v práci, 10 pacientov v rade pred vami vás zaručene otočí na opätku. Lepšie na tom nie ste ani keď ste na materskej, vraj dovolenke. Si nemôžem aj teraz momentálne dovoliť pri 3 deťoch, akože čakať niekde v čakárni. Takže dostanete prednosť, ale nie zadarmo. Čo vás bude stáť, závisí od lekára. U jedného sa platí 7 eur, u jedného 6,50, u ďalšieho 9 eur. 3 eurá zobrava. Starší ľudia spomínajú aj ďalšie situácie, keď treba siahnuť do vrecka. Špecialisti všade. Tam 10 eur, tam 20 eur. Sono. Všade sa to pláca. Zaplatíte dane, zdravotné poistenie a potom musíte u lekára opäť vytiahnuť peňaženku. Analýza OECD ukazuje, že to robíme naozaj často. Na to, že podiel hotovostných platieb na celkových financiách u nás patrí medzi najvyššie na svete, upozorňuje na svojom blogu bývalý poradca premiérky, dnes člen vedenia súkromnej poisťovne Martin Filko. Dodáva, že vysoká záťaž doplatkami, ktorá sa navyše regionálne líši, aj reálne zhoršuje zdravie. S ďalším číslom prišiel analytik Peter Goliáš, ktorý vraví, že lekári si k platbám od poisťovní mesačne privyrobia až do 500 eur. Predseda lekárskej komory údaj spochybňuje. Určite sa nájdú aj takí, čo si dajú spoplatniť všetko, ale to nie je normálne. Väčšina lekárov nevyberá žiadne peniaze. Číslo ale vyvrátiť nevie. Ani on, ani nik iný na Slovensku. Pravdu vedia u nás iba lekári a práve to je podľa Goliáša chyba. Myslí si, že štát by ju mal chcieť vedieť tiež. Získať ju môže napríklad od sociálnej poisťovne či daňových úradov. Má to však háčik. Uvádzanie údajov o výške poplatkov je v súvislosti s lekármi na báze dobrovoľnosti. Čo teda s poplatkami budeme robiť, tak u nás najlepšie vie pacient. Musím zaplatiť a skúšať hubu držať, lebo. Lenka Stanková a Barbora Demešová, televízia Markíza.